Dobrý deň, milí priaznivci zdravia. Mám pre vás stručný odkaz. Rozhodol som sa vysielať internetovú reláciu zameranú na zdravie a na liečenie. Táto relácia sa bude volať Ozdravovňa. Tí, ktorých trápi nejaká zdravotná ťažkosť, budú mať príležitosť dovolať sa do tejto relácie a absolvovať liečenie energiou. V rámci tejto relácie sa vám budem venovať a liečenie v priebehu tejto relácie Ozdravovňa pre vás bude bezplatné. Relácia Ozdravovňa bude vysielaná jedenkrát do týždňa, 1 hodinu. A informácia pre tých, ktorí sa rozhodnú zavolať, je ešte nasledovná. Bolo by dobré, keby ste mi poslali svoju fotografiu, takú, kde vám vidno oči, do Messengera, ktorý je na Facebooku. Tam si vašu fotografiu otvorím a keď sa mi dovoláte, tak sa do toho pustíme. No čo ešte by som vám k tomu... Myslím, že to je asi tak všetko. Je to stručný oznam a link na túto živú reláciu, ktorú naplánujem pravdepodobne na YouTube. Link umiestním aj pod toto video. No a ešte najbližší plánovaný dátum, teda dátum vysielania prvej relácie Ozdravovňa je 11.8.2024 o 18:00. Tak je to príležitosť, ktorá verím, že poteší hlavne tých, ktorí zatiaľ z nejakých rôznych dôvodov sa ku mne nemali ako dostať na liečenie. No tak dúfam, že vám to spraví radosť a na všetkých sa teším pri vysielaní tejto relácie. Prajem vám pekný deň. Dovidenia.